Som odtiaľto z Trnavy. Bývam tu nedaleko v Činžiaku. Možno aj preto rozumiem problémom mladých rodín, keďže mám dvojročného syna a štvormesačnú dcéru. Tak sme v parlamente a tam vidím sedieť šéfa tajnej služby, ktorý má prísť vypovedať v kauze gorila. Ty si čo o tej gorila myslíš? Myslím si, že nevyplávalo na povrch sveta, alebo tak ako sa hovorí, že spod koberca nevykuklo niečo také, čo niekto sa snažil od roku 2006 zamiesť a naraz sa to objavilo a teraz tomu musia čeliť aj šéfovia tajných služieb a konkrétni politici, menovite vymenovaní v tých spisoch. Myslím si o tom spise, že je to otras, proste prepojenie politiky a biznisu, a ako to vyznelo von a ako je na v tomto rozsiahlom dokumente, ktorý každým dňom zaznamenáva vyššie znaky dôveryhodnosti a autenticity. Si myslím, že neexistuje žiadne ospravedlnenie, ak je čo len desatina z toho pravdy pre ľudí, ktorí sa tam spomínajú, pretože nabalovať sa na spoločných peniazoch a takto zneužívať svoje postavenie a moc vyžaduje trest, po ktorom všetci volajú. Strávil si skoro 2 roky v parlamente. Videl si tam, ako tí poslanci rozmýšľajú a nie vždy sa ti to páčilo, ako konali. Prečo si sa rozhodol znovu vstúpiť do toho gorilieho stáda? Hovoril som si, ja som tak vychovaný, že od rozrobenej práce sa neodchádza. Keďže sme predložili niekoľko návrhov, ktoré nenabrali podporu medzi tým, ako ty hovoríš, gorilým stádom, tak chcem hlavne dokončiť robotu. Toto, čo tu hučia tie, to tu hučí normálne, aj keď je zasadnutie parlamentu? Áno. Toto hučanie je tu stále? Počuj, ale však z toho hučania, čo tu je, počujeme chvíľu. Z toho hučania tí poslanci musia aj osprostiť. Mám ten dojem, že častokrát sa im to už stalo. Možno preto ich, možno preto tu tak málo sa dávajú, čo argumentujú tým, že teda, že oni sú odborníci na iné oblasti. A stretol som aj takých, ktorí, keďže sme tu preberali strašne veľké množstvo tém, že ako keby nebol odborník na žiadnu tému. Najväčšie problémy Slovenska sú ad jedna prepojenie politiky a biznisu a obrovské až neakceptovateľné množstvo korupcie, proti ktorému od vstupu do politiky sa snažíme bojovať a urobiť všetko preto, aby to do budúcna nebolo takto. Ukážem ti jednu z najstarších a najvyšších na výšku pivnic, ktoré v Trnave máme. No tak to som zvedavý. Keď sa taký bežný človek díva na to prepojenie politiky, biznisu, tak si hovorí, že to je už tak posprietané, že sa to ani nedá vlastne zničiť, tá korupcia, ktorá tu je. Ty veríš to, že sa dá korupcia nejakým spôsobom zničiť alebo podstatne obmedziť? Verím tomu, neviem, či som idealista, ale určite treba urobiť všetko preto, aby to tak nebolo. A hlavne neostať neaktívny, nečinný a neplakať, ako sa hovorí, do piva, ale urobiť nejaké konkrétne kroky, konkrétne návrhy, konkrétne pravidlá, ktoré by tomuto mohli brániť a zabraňovať. Sem by si mohol zatvárať politické gorily, to by bolo dobré väzenie. Hladomorňa, nie? Áno, je to štandardný. Má to takú rovnakú klímu, 16 stupňov, tu je lete v zime. Mohli by tu byť odložení k ľadu. Obrovské množstvo rozhovorov, ktoré som s ľuďmi absolvoval, svedčilo práve o tom, že nie je dostatočná viera, že čosi sa na Slovensku zmeniť môže. Ja si myslím, že iba ak nebudeme konať, ak hodíme flintu do žita, tak vtedy sa nič nezmení a kandidujem možno preto, že chcem dokončiť to, čo sme začali,
a zároveň povedať a niesť ten odkaz, že je ešte dostatočné množstvo ľudí a vidím to v nich, že túžia po tej zmene, túžia o tom, aby, potom, aby sa za činy, ktoré sú proti zákonu, dostal niekto do väzenia, aby bola vyššia vymožiteľnosť práva, aby na Slovensku nebola taká miera korupcie, aká je, aby nám tu nevyplávali daňové úrady, platinové sitka, a ak sa to stane, tak aby ten, kto to spôsobil, nebol iba politicky zodpovedný, ale zodpovedný do dôsledkov. To znamená, že aby ak ten čin vykazuje znaky krádeže, tak dostal úplne rovnaký trest ako každý jeden občan na Slovensku. O niekoľko týždňov budú voľby a z tých billboardov a zo všelijakých šotov v televízii nás politici presvedčajú rôznym spôsobom, prečo by sme ich mali voliť. Sľubujú hory doly, tak aké hory doly ty by si sľuboval ľuďom, aby ťa zvolili? Ako by si tí ľudí presvedčil, aby vhodili hlas obyčajným ľuďom a zakružkovali teba? Ja som mal v posledných voľbách také dosť jednoduché heslo. Bolo, že nebáť sa a nekradnúť. Ak by som mal urobiť taký jednoduchý odpočet, tak možno, že aj vyzývam voličov, či niekde majú vedomosť, že som niečo ukradol. A ja môžem tu na prehlásiť, že nie. No a nebál som sa. Nebál som sa stáť proti mocným tejto krajiny, keďže som bol poslancom. Predkladal som legislatívne návrhy, ktoré často neboli povôli ani jednej, ani druhej strane. A toto by mohol byť nejaký ten základný odpočet, že ak by som mal presvedčiť voliča, tak tie dva základné body som dodržal úplne do bodky.